antiradar v aute, hrozí mastná pokuta. Michalovčanovi ale žiadnu nedali, zobrali mu rovno vodičský preukaz. Vodič je presvedčený, že neprávom, tvrdí, že v aute nič podobné nemal. Za volant si môže pán Peter už viac ako 2 týždne maximálne tak sadnúť. Vodičák mu zobrali za používanie antiradaru v aute. On ale tvrdí niečo iné. Ja žiadny antiradar, žiadny nemám montovaný. Aliatka ho zastavila v Dlhom nad Cirochou pri Snine. Skontrolovali mu doklady, dali fúkať a oznámili, prečo ho zastavili. Trikrát mi opakoval, že mám rušičku, keď som hovoril, že nie. Následne opakoval, tak potom mám antiradar. Pán Peter trval na tom, že v tomto aute sa žiadny antiradar nenachádza. Policajtom ponúkol, aby ho zobrali na expertízu. Hliadka ale o auto záujem nemala. Pýtam sa prečo. Pokiaľ si bol istý a tvrdí, že niečo mám v teréne, tak prečo odmietol túto ponuku, keď ja som ponúkol, že žiadam a nech zoberie auto na expertízu. Zákon neukladá takúto povinnosť. Vodičský preukaz mu nevrátili, no dovolili mu auto odšoférovať domov. Dopravný konzultant by situáciu riešil inak. Zabavím to vozidlo, poprípade odstránim ešpezetky, na čo policajti majú plné právo, a zoberiem to auto na expertízu, však tam musí prebehnúť nejaké dokazovacie konanie. Či pán Peter nejaký priestupok urobil, polícia s istotou zatiaľ povedať nevie. Ide o podozrenie zo spáchania priestupku všeobecných povinností účastníka cestnej premávky. Rozhodnutie by malo padnúť v správnom konaní na tomto dopravnom inšpektoráte v Michalovciach, kde pán Peter býva. Ani po viac ako 2 týždňoch ale odtiaľ žiadne predvolanie nedostal. Snie a gumenom držia tieto papiere, aby sa tento čas ďalej naťahoval. Postup policajtov bude zrejme musieť preveriť inšpekcia ministerstva vnútra. Tam sa chce nespokojný vodič sťažovať. Z Michaloviec Vladimír Bučko, televízia Markíza.